Ahojte, moje meno je Mišo Palko, som z Kasovie Realitas. Dnes som si pre vás prichystal slnečný jednoizbový byt. Sme na Sladkovičovej ulici, máme odomknuté, poďme sa pozrieť. Sme na 8. poschodí v jednoizbovom byte s rozlohou 31 m štvorcových. Byt sa skladá z jednej veľkej izby, samostatnej kuchynky a spojenej kúpeľne z WC. Byt je orientovaný na severozápad. Máme tu už plastové okná, bezpečnostné dvere, zrekonštruovanú kúpeľňu, novú stavanú skriňu. Ak vás táto ponuka zaujala, príďte sa pozrieť. Ďakujem za pozretie videa.